Elipse spilel 100 a 1 palindrom. To bol názov novej knižky Stana Kamenčíka, ktorá sa v októbri uvádzala do života v Empírovom divadle v Hlohovci. Súčasťou publikácie sú najmä palindromy, teda slová, ktoré sa môžu čítať z oboch strán a ich význam sa nemení. Doplnené sú vtipnými ilustráciami karikaturistu Stana Kochana. Už v detstve som sa pohrával práve s takýmito slovíčkami aj vetami, ktoré sa píšu odpredu aj odzadu rovnako. A už vtedy som si začal kresliť ja také obrázky na vety, ktoré jedného dňa otcu našiel v svojom podnikovom počítači a prinesol ich domov. Neskutočne ma to oslovilo, videl som v tom nejakú fantáziu, nejakú zaujímavosť. Kvasilo to vo mne striedavo až do týchto čias, kedy som naďabil na úžasného karikaturistu, ktorého som aj v detstve obdivoval, Stana Kochana. Páčil sa mu tento nápad a spoločne sme spravili túto knižku. Krstilo sa v príjemnej atmosfére autorových hostí, usadených v tvare elipsy. Kniha má dvoch krstných otcov, jedným je básnik a textár Milan Hodál a druhým hudobník Dano Gerek. Do stredu, hej, krstivé. Túto úlohu som prijal s potešením. Bola to pre mňa teda veľká česť, že ma Stanko oslovil. My troška spolupracujeme spolu na pesničkových textoch a vlastne tak sme sa aj zoznámili. Knižka je skutočne excelentná, je to ozaj ojedinelá vec v našom literárnom priestore. A knižke by som zaželal dlhý život, veľa čitateľov, no a aby mala miesto v každej dobrej knižnici. Tým, že so Stankom sa poznáme nejaký ten týždeň, tak pôsobíme troška v tej muzičke tu na Hlohovci a on ma oslovil hneď na začiatku s tým, že či by som skúsil nejaký text zhudobniť palindromicky, no a dopadlo to tak, ako to dopadlo a vychádzalo to celé z toho jeho nápadu, že moje palindromické priezvisko bude spojené s palindromickou knižkou a s palindromami ako takými. Určite želám veľa zábavy, všetci musia začať premýšľať troška pozitívnejšie, lebo inak to nemá zmysel. Súčasťou knihy nie sú len palindromy, ale i teoretická časť, ktorá hovorí o vzniku, vývine a celkovej symetrii v našom svete. História palindromu siaha do čias antiky starovekého Grécka. Tam bol pôvodný tvorca, prvý tvorca palindromu, Sotades z Maronei, ktorý vlastne položil základ takejto slovnej hračke. A potom sa s palindromom stretávame hlavne na konci veľkých epoch, ako bol starovek, ako bol stredovek alebo renesancia. Vždy ku koncu dochádzalo vlastne k takým ako keby úpadkom literatúry a palindrom je považovaný dokonca aj za prostriedok, ktorý nie je vysoko umelecky hodnotený, ale skôr je to len akási technická hra so slovíčkami. Na zaujímavom podujatí sa účastníci mohli dozvedieť aj o palindromoch, matematike či architektúre. I dátum autorovho happeningu nebol náhodný. 9.10.2019, čítame ho spredu aj odzadu rovnako, čiže túto akciu sme plánovali rok dopredu. Zhodou okolností je to aj 282. deň v kalendári a keď sčítame všetky číslice v ňom, dostaneme číslo 22, čo je úplne úžasné. Tento rok sme tú knižku chceli spraviť aj preto, lebo pán Kochan má 77 rokov, cíti sa veľmi dobre, veľmi vitálne a dokonca, ak sa podarí zohnať vydavateľa, pracujeme aj na nejakých ďalších nových projektoch. Podujatie pomaly doznelo spolu s hymnou s palindromickým textom a ukončené bolo autogramiádou. Každý si mohol okrem kultúrneho zážitku a novej knižky odniesť domov aj ilustrované palindrómy. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia.